Aj vy premýšľate nad vlastným apartmánom na juhu Španielska? Ešte predtým, ako sa nám rozprchnete na letné dovolenky, pripravili sme pre vás ďalší španielský večer. Na Costa del Sol sme pomohli už desiatkam klientov splniť si svoj sen o vlastnom bývaní. A teraz vás pozývame medzi nich. Príďte si po odpovede týkajúce sa celého procesu predaja, spoznajte náš tím a vychutnajte si Španielsko už tu, v Petržalke. Španielský večer už čoskoro. Tu, v Micho Gusto, Bratislava. Počet miest je limitovaný a preto neváhajte a zakúpte si vstupenky ešte dnes. A pozor, pre tých, ktorí prídete na náš španielský večer, získavate zľavu až niekoľko tisíc eur na naše realitné služby. Tešíme sa na vás.